Dnes bol zverejnený rozsudok súdu, podľa ktorého má pán minister Matúš Šutaj Eštok ako fyzická osoba zaplatiť pokutu či odškodné vo výške 90 000 eur za svoje výroky na facebookových statusoch voči tzv. Čurilovcom. Nuž, je absolútne nepriateľné a šokujúce, že minister vnútra si dovolí komentovať tento rozsudok takto. Hovorí, že sudca nevzal do úvahy jeho názory, že sa nepokúšal ďalšími cestami ho kontaktovať. Napriek tomu, že súd mu riadne doručoval do jeho elektronickej schránky predvolania, rozsudok aj ostatnú celú komunikáciu. Ako je to možné, že minister vnútra, pod ktorého rezortom je veľká časť aj elektronickej komunikácie na Slovensku, ako je to možné, že on sa stavia nad bežných občanov? Ktorému občanovi by bolo dovolené ignorovať súdnu korešpondenciu cez elektronickú schránku? Veď občania si boli im zriadené elektronické schránky. Školy, materské, základné, stredné školy sa museli stať v určitej miere orgánmi verejnej moci a musia doručovať podľa zákona o governmente v prvom rade rodičom do elektronickej schránky bežné správy o ich deťoch, rozhodnutia o prijatí a podobne. Tak minister vnútra sa stavia nad tento zákon o e-governmente. Minister vnútra sa stavia nad bežných občanov a vyžaduje nejakú osobitnú komunikáciu alebo starostlivosť zo strany súdu. Súdca má brať do úvahy jeho názor. Takéto niečo je nepriateľné v demokratickej krajine, ktorá to myslí s princípmi právneho štátu vážne.